dámy a páni, vážení filharmonickí navštevníci, Slovenská filharmónia pripravuje vo veľkonočnom týždni, konkrétne v stredu 17. apríla, unikátny projekt Čítanie zo starého a nového zákona. Iniciátorom a hlavným účinkujúcim tohto koncertu je náš legendárny herec Juraj Kukura. Boh videl, že všetko, čo urobil, bolo veľmi dobré. Účinkovať na ňom bude orchester Slovenská filharmónia a Slovenský filharmonický zbor pod taktovkou Rastislava Štúra. Tento projekt pripravila Slovenská filharmónia v spolupráci s divadlom Arena a srdečne vás na ňu pozývame.